Obchodné centrum Laugarício vo svojich priestoroch pripravilo všetko na to, aby návštevníci mohli prísť a v príjemnom prostredí darovať krv. Každá kvapka krvi je vzácna a preto veľa ľudí je ochotných sa s ňou podeliť. Hovorí o tom aj účasť, ktorá bola skutočne vysoká. To, že stále sa nenašlo nič lepšie ako ľudská krv na náhradu stratenej krvi, zatiaľ teda platí a plne je zdravotníctvo odkázané na dobrovoľných darcov krvi. Či už je to podávanie červených krviniek pri veľkých stratách krvácaním alebo pri nedostatočnej krvotvorbe, prípadne náhrady krvných doštičiek alebo plazmy, to všetko je viazané na dobrovoľných, v našej legislatíve teda bezpríspevkových darcov krvi. Veľa uchádzačov bolo počas darovania vyradených, pretože nesplňali podmienky. Pripomeňme si základné pravidlá. Je nutné, aby ste boli pred odberom dostatočne hydratovaní. 24 hodín predtým vypite dostatok tekutín. Dôležité je nehladovať. Vyvarovať by ste sa mali tučným jedlám, ako sú syry, maslo, smotana alebo mäsové výrobky. Povolené sú ľahké potraviny, ovocie, zelenina, sucháre, netukové pečivo, džem alebo med. Všetky informácie sa dozviete na internetovej stránke Národnej transfúznej služby a ešte pred darovaním môžete zistiť, či ste alebo nie ste vhodný darca. Darovanie krvi prináša aj množstvo benefitov, o ktorých mnohí nevedia. Už pred odberom vyšetrujeme krvný obraz, prípadne na takomto mobilnom výjazdovom odbere aspoň hodnotu krvného farbiva, hemoglobínu. Vyšetrujeme pečeňový enzym. Po odbere, samozrejme teda každý darca každý raz má vyšetrenú znova krvnú skupinu RH faktor. Po odbere robíme screening protilátok proti vírusovej žltačke typu B, C, HIV infekcii, proti syfilisu, prítomnosť protilátok proti erytrocitom, čiže je dosť toho, čo sa vlastne o svojom zdravotnom stave ten darca dozvie. Keď darovanie krvi je čisto založené len na dobrovoľníctve, pozitívne je, že čoraz viac a viac mladých ľudí prichádza vykonať tento pekný skutok. Že prišli sme do práce dnes viacerí, aby sme mohli zdarovať krv. Chcela som pomôcť, ešte som to nikdy vlastne nedarovala, tak som sa rozhodla, že pomôžem. Kamarátka ma to dneska nahovorila. Ona chcela ísť, takže povedem si, že nech není sama, ale vyradili ma. Tak ja som už 4. krát išiel darovať krv a neviem, páči sa mi tá myšlienka, že môžem niekomu pomôcť, tak nezištne, že za to nič nemusím pýtať. Obchodné centrum Laugarício už po 3. rok organizuje tento krásny event Daruj krv. A musím povedať, že zo dňa na rok je tu viac a viac ľudí, čo nás nesmierne teší. My sa darcom odďačíme aspoň bohatým občerstvením a drobným darčekom a pevne veríme, že sa tu s nimi stretneme zase na budúce. Naše centrum má dvere otvorené pre všetkých a pre každú akciu aj takúto krásnu dobročinnú. Aktuálne témy, zaujímavé reportáže a záznamy udalostí v plnej dĺžke nájdete na webe Trenčianskej internetovej televízie.